Odmontujeme si strmeň brzdový celý, odmontujeme si čidlo ABS a držiak kábla čidla ABS. Povolíme si vrchnú skrutku a povolíme si ešte objímku manžety vpredu na kardane. Tak tie dve veci teraz spravíme. Demontujeme si teraz tieto dve skrutky. Jedna je to 17 imbus. A druhá vec, máme na to taký originál kľúč. Povolíme si najprv zaisťovaciu maticu a potom samotný šrob. Takisto je to 17 imbus. Tak tieto dve veci si povolíme. Tak obidve matice máme vybrané a povolíme si už len vlastne vrchnú skrutku. Dáme si dole manžetu a keď vyberáme vrchnú skrutku, tak vlastne už ten kardan nám pôjde sám celý von. Vpredu nám drží len na drážkach, takže vlastne už celý si ho vytiahneme a ukážeme si ďalej. Kardan máme celý vybraný a celkovo kardan nám drží iba tu vpredu na drážkach a je tam taká oceľová pérová podložka, taká zaisťovacia, že gumovým kladivom tu si ho pridržím rukou a gumovým kladivom buchnem vlastne po tejto časti kardanu a on nám vlastne len odistí tú podložku a kardan nám vyskočí von. Tak netreba sa toho báť, treba tuto lepšie buchnúť a on pekne vyskočí. Tak po párkrát buchnutiach nám kardan pekne vyskočí von a tu je tá oceľová podložka. Tu je tá oceľová podložka, ktorá tam vlastne drží celé to zaistenie v tom kardane. Tak ideme si to vlastne celé očistiť, umyť a drážky dáme znova na vazelínu. Tak máme to vyčistené, aj čo sa týka kardana, jedna, aj druhá strana. A teraz použijeme na to vazelínku. Je to taký mazací tuk, priamo na to určený, je to LM47 od Liquimoli, je určený na drážky a celkovo na hriadele. Kardan máme namazaný, vložíme si ho späť do drážok. A teraz buchneme si znova kladivkom po tejto pevnej časti. Nie po tej pohyblivej, ale po tej pevnej časti a on nám pekne zaskočí. Kardan máme nasadený a teraz si zhodíme opásanie. Opásanie to len povolíme vlastne čo najviac a dáme to dole aj s manžetou. To opásanie si potom späť dáme a budeme teraz manžetu si zatlačíme čo najviac dozadu, až nám nezavadza a teraz budeme si točiť kardanom a vyčistíme si ho, poumývame a znova drážky namažeme. Tak ideme si to spraviť. Máme to vyčistené, natreté vazelínou, takisto predná časť kardana je vyčistená a namazaná. A ďalšia časť bude vybrať si ložiska z bokov kardanu, je tu jedno a z druhej strany je druhé ložisko. To je väčšie, takže obidve si vybereme znova
všetko vyčistíme, v benzíne odmasníme, dáme tam novú vazelínu a vložíme si ich späť. Ložiska máme vyčistené, odmasnené a dáme na ne už vazelínu od Prolongu. Nedávam tam už na tie kardany, tú grafitovú alebo aká to je, ale dávam už obyčajnú. Tak ideme si to namazať. Dobre to do tých valčekov tam votriem a nech to je dobre premazané. Ložiska mám obidve namazané, nahodené a teraz príde vlastne tá najťažšia časť, je predok kardanu. Musíme trafiť dopredu do drážok od prevodovky. Kardan sme si nahodili. Nahodili sme si manžetu, priskrutkovali sme ho. Vrchná skrutka je len dočasne nahodená a teraz si ideme vložiť už skrutky, ktoré idú donútra do tých ložisk. To si musíme presne z každej strany napasovať a dotiahneme to už podľa servisného manuálu. Tak ideme si to priskrutkovať. Táto skrutka s tou zapustenou časťou ide do toho ložiska a pritiahne sa 100 N. A na druhej strane takisto tá skrutka sa zaisťuje na 48 N a poistná skrutka na 100. Tak ideme si to dopasovať a zatiahnuť. Prvú si zatiahneme maticu napevno na 100 Nm. A druhá strana. Nastavíme si momentový kľúč na 48 N, zatiahneme imbusový kľúč a potom poistnú maticu dáme na 100. Tak ideme si to dotiahnuť. Tak máme to všetko zatiahnuté. 48 N. Skrutka s imbusom 17 a poistná matica je na 100 N. Poznačím si ho a priebežne ju budem kontrolovať, tú zaisťovaciu maticu, či sa nepotočila voči tej skrutke, len pre kontrolu. Teraz si priskrutkujeme stred stabilizačnej tyče a prišrobuje sa to na 48 N. Tak pritiahneme si to. Tak máme to už zatiahnuté. Keď už máme vyskrutkovaný, demontovaný brzdový strmeň, tak celý si ho rozoberiem, vyčistím, premažem tie časti, ktoré sa pohybujú a až potom ho dám na ten držiak. Ideme si to spraviť. Vyskrutkujeme si von vodítka brzdových doštičiek. To sú tieto dve skrutky. Vytiahneme si ich von a demontujeme si obidve brzdové doštičky, aby sme sa vlastne dostali k tým pohyblivým častiam, ktoré si pôjdeme premazať. Skrutky máme demontované a teraz si dáme tie prachovky z tých vodítok dolu. Je tu jedna a z druhej strany máme ešte jednu. To je táto. To si zhodíme a vlastne celý držiak si už vysunieme von a vyčistíme si tie klzné časti a namažeme. Tak máme to vyčistené, odmasnené. Tieto dva také tie čapy, tie si namažeme mazacím tukom a samostatný strmeň, ten si vlastne vypucujeme ako obidva válčeky, tak tie vypucujeme len jarovou vodou
a zubnou kevkou, tam nepôjdem do toho benzínom. Tak ten si ešte celý poumývam vlastne v jari a zložíme si to. Máme to vyčistené, tu dovnútra som do obidvoch strán jemne skrutkovačom natlačil trošku vazelíny a takisto som jemnúčko namazal aj tie pohyblivé časti, čo pôjdu donútra. Ono sa to len jemne namaže, lebo tu vlastne, keby sa tam dá moc vazeliny, na tých prachovkách sa vám to všetko utre, tak skôr namazať donútra nie tiež moc, lebo ono to tam ide dosť natesno, takže tá vazelína vlastne by vám to vlastne vytláčala takým potlakom von. Nesmie sa to moc mazať, iba doslova tak jemne. Dáme si už aj nové brzdové doštičky, tak z tých starých treba poprehadzovať na nové tie nejaké antivibračné plechy. Tak ja som si to už poprehadzoval, no a ideme si to osadiť. Brzdy máme premazané, prehodené a naskrutkujeme si teraz celý ten strmeň na ten držiak a pripevníme si ABS-ko a priskrutkujeme si ho tu k tomu držiaku. Strmeň máme naskrutkovaný, pritiahnutý je dvoma skrutkami 40 Nm. Pritiahneme si teraz snímač ABS s tým držiakom kábla a ten snímač si ešte ošetríme, nejako opucujeme, očistíme. Nech tu není žiadny bordel na tom, nech to dobre sníma. Snímač je namontovaný aj s držiakom a teraz si ideme vymeniť olej v kardane. Vyskrutkujeme si nalievací a kontrolný šrob a potom si povolíme vypúšťací šrob. Je to 8 imbus. Olej necháme odkvapkať do zbernej nádoby a používam olej 75V90 Motul, ale momentálne ho nemali, tak som kúpil od Liquimoli. Je to vlastne jedno, len treba dodržať tú špecifikáciu API GL5, čo majú vlastne obidve, tak nalejeme si tak, ako udáva výrobca. Tak, naskrutkovali sme si výpustný šrob a zatiahneme si ho 25 N. A nalejeme si teraz nový olej s tým, že táto skrutka slúži ako nalievacia je kontrolná, takže keď budeme mať olej zarovno spodnou hranu toho závitu, tak vlastne máme naliaté. A takisto vrchná skrutka 25 N priskrutkujeme a to je vlastne celá výmena oleja v kardane. Po naliatí a dotiahnutí nalievacej a kontrolnej skrutky 25 N si vlastne všetko odmasním, poumývam a môžeme nahodiť koleso. Koleso sa doťahuje 70 N. Tak kardán premazaný, strmeň vyčistený, vymenené doštičky, vymenený olej v kardane. Koleso nahadzovať momentálne nebudem, lebo už ho čaká nová pneumatika. Tak nahodíme pneumatiku a sme pripravení na sezónu.